Nech sa páči. Nech sa páči. Keďže z minulosti vieme, že do politiky sa dnes už hlási fakt hocikto, tak sme sa rozhodli v mene voličov vás trochu preklepnúť. Sadnite si. Viete, prečo ste na takej malej stoličke? No asi, aby som si príliš nevyskakoval. Není blbý. Blbé je, že vyzerá presne tak, jak tí, čo sú v parlamente už teraz. A vy ste taký istý ako oni? Chvála Bohu, nie. Ja mám svoju prácu, dokážem robiť aj niečo iné ako politiku a do parlamentu nejdem, pretože nemám prácu. A takisto nechcem ani pomôcť svojmu biznisu. Tak čo chcete robiť v politike? Tak to, čo robím celý život, zlepšovať veci, dávať príležitosť šikovným ľuďom. Dobre. A budete teraz dávať ľuďom niečo len tak zadarmo, lebo idú voľby? Bohužiaľ nie, pretože nič nie je zadarmo. Vždycky všetko musí niekto zaplatiť. A v tomto prípade by sme radšej systémovo upravili DPH, aby ten benefit mohol znášať každý. To bol chyták. Prešli ste. Ďalší.